Heš! Heš! Mamo? Čo ti ešte treba? Nič. Dajú ti. Nedajú. A potom ako? Nijako. Ja na vojnu nejdem. A kde by si chcel ísť? Do Pilska. Čo? Hej, mamo. S Pavlom Chovancovie. Noc pred odchodom zmizneme. Števko! Preboha, to nesmieš. Prečo, mamo? Ježišu Kriste, prečo? Vyhlásili by ťa za zbeha, za krivoprísažníka. Zastrelili by ťa. A tam? Tam. Mnohí sa vrátili. Možno sa aj vojna skončí. Možno. Písko, to je pochabosť, nedovolím. Ak sa aj skryješ, vlastní ťa zradia. A potom? Keď tak chcete. Mamo. Ježišu Kriste. Ježišu Kriste. Odprevadila si. Odprevadila. Ja. Predvčerom syna a dnes posledné teliatko. Mamo, ja som hladný. Mamo, ja som hladný. Už ideme, synáči. Počkaj trošku. Mamo! Tí iné ani nevedia, len hundrať. Keď je zle hundru, keď je dobre tiež. A ktože teraz najviac? Nuž, Ilčíčke vzali v asentírke syna. Mala len toho jedného. Ani kto pokosiť, ani pozvážať. Teda Ilčíčka. A čo je s popisom? No... Nuž, neviem, či... Sú i takí, čo krem svojej duše
Majú len po jednej kravičke. Všetko zapísať, vojsko nesmie hľadovať. Vlast potrebuje každú ruku a kriklunské papule zapchať, aby vojaci, keď sa z vojny vrátia, našli všetko tak, ako nechali. Aby... No veď viete. Viem. A takto v dedine nového nič. Pletky. Vravia o tej Hlavajovej, ak ráčite poznať. Muža má na vojne. Čo je s ňou? Muž jej chyboval, čo iného. A sú tu už aj znaky. Ale ako hlava ja poznám, nech Boh chráni toho, čo s jeho ženou takto. Všetci sa z vojny nevrátia. Pre ňu by bolo veru lepšie, keby tam... Fuj, čola. S Pánom Bohom. V takom stave do studenej vody, duša moja. By si nemala. Evka. Adam píše. Už dávno nič. A povedz, Evka, vy aspoň, že čakáš? Nemala by si mu napísať. Keď? Potom by sa mi už nevrátil. Človek nikdy nevie, čo by bolo lepšie. Periete? I čože máme, Vička? A nič. Muža si čakal. Ha, tak ho nepochopíš. Karty od muža ukazuje a s inými líha. Vraj si muža reklamuje. Pekne ho tá reklamuje. A načo, že by jej bol krk vykrútiť? Išla sa zmárniť, keď jej šiel na vojnu. Svet nevidel. Všeličo sme nevideli. Fuj! A teraz vidíme. Hanba na celú dedinu. Najprv by bolo treba vedieť, kto je na vine. To je na vine. Keď suka nechce, pes neskočí. Bez možno. Ale človek... Pravím ti, keby Dankl Aufenberberg nebol tak zhurda išiel na Rusov, dneska mohol byť v Berlíne. A v Moskve, Tak. Alebo keby Dankl Albrecht, ty podaj aj s menom, rybol do nich od chrbta. Veď tak. Alebo keby náš Rindenburg, teby vzal až do Ameriky. Veď tak. Ale s Talianom je to horšie. Horký, že horšie. Videl som ho raz na mape, už úzke ako tu moja dlaň. Ale keby vzali dynamit, podložili z jednej i z druhej strany, celé Taliansko vylečí. Nezostane po ňom ani smrad, kamarát. Angličanov len durknúť palicou takto. A milé Anglisko, hýbaj do mora. Tak. Ale keď som ja slúžil, som raz pesťou. Bim! 3
Turkov som takto. Ja keď som raz... A kdeže si ty bol? Repete. Najprv dovtedy nenalejem. Eva. Neboj sa, Eva, tu som ja. Povedz mi, Eva, je to pravda? Je? Hlupa. Mali ste dvere nezamykať. Tichšie. Kto vie, či ešte žije. A potom, Eva, Čo? Vy ste môjho muža nevyreklamovali. Ak sa Adam nevráti, potom... dobre? Pod jednou podmienkou. Že o mne nepovieš nikomu ani slova. Že sa o tom nikdy nik nerozvie. Dobre. Nik sa nedozvie. Dáva sa na známosť, že v sobotu o 6. hodine rukujú najmladší obráncovia našej drahomilovanej vlasti, ktorí sa narodili v roku 1896, 97 a 98. Čo majú robiť, vedia. Pred národom budú čakať vozy, ktorých odvezú na štáciu do Vranova a odtiaľ... Rovno do pekla. Kdeže sváku? Najprv do Trenčína, to až potom odtiaľ. Ďalej sa dáva na známosť, že zajtra budeme popisovať dobytok. Všade, kde majú kravy, junce, jalovice alebo voly, nech je doma gazda alebo gazdina. Aj tí budú popisovať? Hej, ale iba tých tučnejších. Zožerú nielen našich synov, ale aj náš dobytok. Vede to pre vašich synov. Hej, tí dostanú hľúby! Len sa spýtaj tých, čo boli na fronte.